Pravdou je, že sa všetci v živote snažíme hľadať skratky, či už ide o peniaze, vzťahy alebo chudnutie. Takže je úplne normálne, že ak niekde vidíme návod, ako sa rýchlo zbaviť tuku, i hneď nás to zaujíma. Najčastejšie niečo podobné sľubujú paleo alebo keto diety a aj keď sú obe založené na pravdivých informáciách o inzulíne a o tom, že pri jeho vysokej hladine sa nedá spaľovať tuk, tak sa väčšina ľudí tak strašne zamerá na tento fakt, až zabudne na tú najzákladnejšiu a najpodstatnejšiu vec. Na to, aby ste chudli, musíte prijať menej energie, ako jej v daný deň vydáte. Z rôznych štúdií síce vyplýva, že nie je kalória ako kalória, ale je dokázané, že môžete jesť aj nezdravo a pokiaľ neziete priveľa, budete chudnúť. Naopak, môžete jesť najzdravšie jedlá na svete, ale ak to preženiete, priberiete. Asi najlepším príkladom sú orechy. Všetci vieme, že sú zdravé, ale napríklad 100 gramov vlašských orechov je neskutočných 654 kilokalórií. Čo je pri normálnej žene, čo chce schudnúť, viac než polovica denného príjmu a pritom je to len hrst orechov. Preto by ste nemali dávať pozor len na to, čo jete, ale hlavne aj na to, koľko toho zjete. Či už je to zdravé alebo nezdravé.